manažer, ktorý oznámil HP 29. februára, je o novej generácie Proliant generácie 8. Je to v podstate o zmene v architektúre, v dizajne, vo využiteľnosti a ekonomike datových centier a štandardných serverov, ktoré sú tam. HP prináša veľa významných zmien, čo dôkazom sú napríklad, že v projekte Voyager alebo v Proliantoch generácie 8 je využiteľných viac ako 900 patentov, ktoré boli dizajnované v týchto serveroch. Jedným, z ktorých by som rád spomenul, je napríklad vzdialený management serverov už napríklad aj z mobilného telefónu. Sú tam ďalšie zmeny, ktoré sa týkajú rýchlosti správy serverov, kde napríklad ten vzdialený management, kde pomocou vzdialeného pripojenia na internet si ten zákazník môže na diaľku monitorovať svoje servery, vidí, aké incidenty tam má, aké aplikácie a tak ďalej. Prolianty generácie 8 jedným som prinášajú opäť niečo ďalej, opäť sa posúvame niekde ďalej, ani nie tak kvantite, ale skôr v kvalite, či už je to v architektúre, dizajne, alebo proste v tej manažovateľnosti, dostupnosti a lepšie využiteľných serverov Proliantov.